Co tam je? Tu sa. Zoro, pomôžte. Ja si myslím, že to je iná príšera. Tato. Čo tu je? Tata. Čo? Toto? Kto tam je? Zase tam Jožko. Pošli. Tata. Tu je táto v kamere, áno. Jakub kameraman. Čo to je? Čo to je? Počkaj. Ukáž jazyk. Kde máš jazyk? Tato. Táto? Tu je v kamere. Oco nemá jazyk. Ukáž ty jazyk. Tam je! Ešte ukáž jazyk. A kde máš zúbky? Aké zuby má krokodil? Tato. Tu je? Tu je táto. Tam. Tam. Čau, táto. Tato. Spíš? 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 Spýtaj sa, spíš? Poď ma zobudiť, Jakub. Chod zobudiť Ocka.